rubrike Rozhovor plus je pán Emil Hanus, teda je to tunajší človek, teda Žarnovičan, a väčšinou ho teda ľudia poznajú viac menej ako podnikateľa, ale možno väčšina z nich ani nevie, že má dlhodobú a veľkú záľubu, tu preto som zdôraznil veľkú, lebo za chvíľku uvidíme, že čo všetko a kde všade ste boli, pretože ste, ak to jednoducho poviem a skrátim jedným slovom, ste cestovateľ. Tak kedy táto záľuba vo vás vyklíčila, alebo teda opačne možno, kto vás k tomu priviedol, že vy idete cestovať, alebo čo bolo pred tým cestovaním? No neviem, no tak ono to je, možno to máme trošku v génoch, ako sa to vyskytlo v rodine, ešte aj za starých čias socialistických, že keď sa dalo, tak sa cestovalo. No ale vtedy sa veľa cestovať nedalo, takže horko ťažko sa podarilo vycestovať za mladomážovskú pôžičku do sveta, to všetko rozoberať. Ale potom, ako bol prevrat, alebo teda revolúcia, takže vlastne ešte v tú jeseň sme hneď vystali si radu na hraniciach a vyrazili sme do Rakúska. Teda hovoríte ešte v množnom čísle, to znamená, to sa jedná no, ešte boli, za jednu škodovku nás bolo tak, ako hej, ako za jednu škodovku. No ale potom sa to nejako opakovalo a v tých 90. rokoch, začiatkom 90. rokov sme sa snažili ja som tak raz, dva razy za zimu vybehnúť do Alp. No a prišiel nejaký ten čas, že už, neviem ako to vám povedať, nás sa stále nás hadeli ako nás blokáčov. No, stále tak akože pozor na nich, lebo povie, čo sú zač, možno sú z Rumunska, stretol som sa s takým. Jasne. No a tak potom asi v 98. sme sa prvýkrát vybrali, že či najprv sme boli len, nie, to je jedno, v 7. sme boli len v Slovinsku, už sme to akože zbehli do trošku naba, a v 98. sme už potom vyrazili do Čiernej hory a to bolo ešte pred vojnou, teda ale veľmi tesne. Už chodili tam ozbrojenci, už sme spali na pohraničnej rote, kde bola taká kopa zásobníkov do Kalašnikovou, už unášali tých pohraničníkov do Albánska a takto. To bol taký prvý výjazd na Balkán a potom rozmenil som sa už do Alp vrátil, len také rodinné výlety. Vždy všetko bolo inde, mimo túto oblasť. Čiže prvé boli vlastne hory? Hory, vždy boli hory, hej, ja som s tými lyžami som to vláčil cez pol sveta, kade tade aj s kamarátmi. No tak lyže to mám tak nejak odjak živa. No a potom už ako postupom pribúdali úrazy, zdravie, chradlo, tak lyže už, no, ešte sa dostali na Kamčatku, ale potom sme si zvolili inú formu cestovania, viac menej cestovať, poznávať, medzi ľuďmi byť, ako žijú, čo žijú, krajinu vidieť. No, vám sa to potom nejako zúžilo, myslím, tá celá vaša skupina, že ste zostali už z tej škodovky, alebo bolo tam ešte viac, že boli vás za dve škodovky? Bolo nás až tak, že tuším, že keď sme boli Patagónii, tak nás bolo nejakých, bolo nás nejakých možno 6. alebo 5. To už bolo tak, že sme sa nezmestili do jedného mikrobusu. To už bol problém. Viac menej aj pri prepravách v lokalite, kde sme boli. A potom tam samozrejme vzniká aj ten, že teda bude tam, bude onám a neviem čo. No, je to vždy taká trošku štrapácia. Takže časom sa to utriaslo, takže dosť aj pracovne vyťažený, aj všetko, tak raz sme sa zobrali s týmto, čo teraz chodím s Janom Buchancom na jeseň, už neviem, ktorého roku to bolo, som zavolal, že poďme do Turecka sa pozrieť na nejakých 10 dní, tak sme chvíľinku odbehli. A odtedy chodíme spolu dvaja, nám to nejak pasuje, nevadíme sa, my dvaja musíme sa vždy dohodnúť, nemôžeme sa povadiť, jasne, ani chrbtom sa otočiť, no takže takže takto to teraz funguje. Dobre, a teda v koľkom roku ste začali, dá sa povedať, takéto dvojici cestovávať? Jo, no to by som sa musel pozrieť. No, ale tak je to posledné 3 roky, alebo ale to posledné 10 rokov? Ale nie to je viac, to je niekedy v 2004. Altaj, tedy sme tam boli prvýkrát spolu takto. Vidím, že máte po stene album, ak to jednoduchšie. No, tak tam sa zobrali tak, a ešte predtým zrejme 2004. Altaj, to značí 2003. bolo to Turecko asi na jeseň. No a odvtedy to teda funguje tak, že vy sa jedného dňa dohodnete, zbalíte a vyzerá to ako? Že sa dohodnete, že ideme tam a čo, na vlastnom aute alebo no, cez cestovku, alebo ako cez, to vyzerá? Cez cestovku nie, to sa ešte teda nepodarilo, ani dúfam, že nie. Možno až budem taký už starší. Ale
vždy ideme po vlastnej, poviem, duševnej osi, takže za vlastnou myšlienkou, za vlastným plánom, alebo ten plán ani veľmi nie je, len sa zoberieme a teda ideme tam niekde na to letisko a tam nás to vyhodí do tej krajiny a už tam nejako poputujeme a viem, že spiatočná letenka je o nejaké dni, týždne a ideme naspäť. Alebo potom, boli sme raz teraz v 2007, boli pozrieť aj v Iráne, no tak tam nás bolo viacej a to bolo také, že sme vedeli, kam pôjdeme, ale väčšinou ideme tak, že vystupujeme z lietadla a popzeráme sa. Čiže vy máte danú len krajinu? Alebo dokonca alebo region, kontinent. Ale tak región, tak povieme, že ideme na Altaj, tak ideme na Altaj. To značí, že tam prídeme a už uvidíme, čo tam, kde tam nájdeme. To značí, prvých niekoľko dní je také, no, len povzerať sa. Oťukanie sa, prípadne nejaké pečiatky, až treba bumážky, keď sme v Rusku. A potom si už určíme nejaký plán, zistíme, ako sa tam dopravíme a potom už ideme. No a máte väčšinou teda si aj niečo naštudujete vopred o tej krajine? Že... Ja aj nejaké reálie, myslíte to? Nie. Určite neštudujeme žiadny bedekrov cestovateľský a takto, lebo to je zavádzajúce. Uh-huh. Keď sme boli v tej Patagónii, tak sme tých istých ľudí stretli na začiatku pobytu o 2 týždne v Ušuaji a potom ešte znovu sme ich niekde inde stretli. Stále tí istí chodia s notesom, čo treba všetko vidieť. To, že to není ono. S tou istou knižkou, ako máte vy, hej? Tak. A celá Európa. Takže to nie. Nejaké znalosti o reáliách a teda o pomeroch v krajine samozrejme treba mať. Možno o kultúre, o náboženstve, o obyčajoch nejakých. No a potom už človek len ide. No a tam potom, ako sa pohybujete? Požičiate si auto, alebo chodíte nejakými miestnymi dopravami? No, miestnymi spojmi, no, tak je to väčšinou, že teda buď to sú nejaké taxíky platené, záleží, ktorá to je krajina. V Rusku, keď si niekoho stopnete, tak neplatíte. Keď pôjdete do oblasti, ktorá je neruská, ale v Rusku, tak sa platí. Znamená v Ázii, platí sa za stopa. Takže si niečo buď stopnete, alebo idete nejakým autobusom prímestským, také gruzoviky, aké krabičky chodia. Alebo potom je to už normálny autobus a diaľková linka, kam si vás odvezie. Prípadne si prenajmete auto, teda šoféra, no ale nie sám, ale keď sa vyskladá posádka, že je auto obsadené, tak sa vyrazí. Nie je tam žiadny cestovný poriadok ani nič. Teda sedíme tam, kde si na nejaké tržnici, vieme, že chceme ísť tam a tam. Počkáme, kým sa nejaký nazbierajú pasažíri do auta, ktorí sa zaplatí a môžeme vyraziť. Ako sa tam rozprávate? Lebo ešte sme si nepovedali, že kde všade ste boli to za chvíľku, ale väčšinou sú to pre nás také exotickejšie zeme, že to teda nie je angličtina väčšinou. No, veľce málo po anglicky. Tak po rusky sa viem nejako, tak po slovensky, rukami nohami. A keď je dobrá vôľa, dobrá chuť sa dohodnú, tak sa človek dohodne aj o tento, o tom, no, o hocikým. Takže tak je to nejako. A keď sme aj v tých zemiach arabských, alebo ten Číne, kde teda ani písmo, ani žiaden náznak, že by z latinčiny čosi nejaké slovko, bez tak sa dá. A potom sa niekto nájde, kto trošku povie čosi po anglicky a dokázali sme si kúpiť aj lístok na stanici na 3 dní dopredu a aj s lôžkom a všetko. A to sme si už tam kreslili piktogramy a také, že sme je lehátkový. Skrátka ste sa vždy dohodli, keď sme to tak... Keď je chuť, tak sa človek dohodne. Sumarizovali. Dobre, tak hádam, teraz je ten čas, keby ste si zaspomínali o tých 90. rokoch. Aké rôzne destinácie ste navštívili? Nemusia byť všetky, lebo neviem, či si spomeniete. Ale to už ešte pamäť slúži. Ale, no, ja som nechcel no, spochybniť, ale teda zase nepotrebujeme ani vedieť, že ja neviem, 20 krajín, tak aspoň tie alebo najdôležitejšie, najväčšie alebo najexotickejšie. Nie, nebol som nikdy v Afrike, ani v Austrálii, oceány. Čiže začali ste o tejto strane. Že takže kde som nebol, hej, potom sa nejako vyhýbam tým takým tropickým krajinám, kde je to rôzny hmyz. Potom keď bude jeden komár, tak ma príde uštipnúť určite. Takže ja som viac menej potom buď na sever alebo na juh, kde je trošku chladnejšie. Takže tým pádom je to Severná Amerika, Južná Amerika. A veľmi sa mi páči v Ázii. To je no tak. A skúsite aj vymenovať nejaké tie... krajiny. No ešte som nedosiahol 50-ku, lebo vraj to je nejaký cestovateľský zlom a to som ešte nedosiahol. Takže, tak neviem, tak ale páči sa mi najviac, hoci sú to, alebo teda Stredná Ázia a tie moslimské krajiny ako Turecko, Irán, to sú, tam je pekne, ľudia sú tam dobrí, hoci sú tam, ale tie 4%, či koľko sa to vždy nájde, tých ináč orient, teda tých nejakých vyšinutých, ale
je tam dobre, keď sme boli, ja neviem, v Tadžikistane, tak sme sa dostali až úplne, nás zobrali, uvoľnili nám postele, spálňu, odsťahovala sa rodina do kuchyne s malým dieťaťom, pustili nás až úplne k sebe. A úplne cudzích ľudí a nemali s nimi žiadny problém. Ale robia to kvôli peniazom, hej? Ale asi ani nie. Ako tých pár, už neviem, ako tam majú menu, tých pár korún, teda čo tam človek nechá, tak je to tak, že skôr sú takí pohost, teda keď dojdete k tým na vidiek a samozrejme nemôžu to byť nejaký celkom tí, no akože sa volajú, čo tak veľmi tam bojujú v tom Afganistane, Pakistane. Hoci sa aj na juhu Tadžikistanu vyskytujú títo. No nazvime ich extrémisti, hej, v tomto zmysle. Tak sú tak nejako troška ináč orientovaní, hej, ako ostatná populácia. Aj ostatná populácia, dajme tomu Tadžikistane. Ktorá z krajín alebo zemí možno všeobecne vás tak najviac oslovila? Že ste to možno ani nečakali, išli ste tam ako do jednej z mnohých a že vás ozaj tak prekvapila milo? No určite východné Turecko a potom stredná Ázia s Ruskom. Aj viete identifikovať prečo? Čo vás tam tak ohúril? Asi tí ľudia tam takí bezprostrední, nie je problém. Je to iná kultúra, iná viera a nemajú žiaden problém. Hoci teda, keď sme tam boli počas Ramadánu, tak sme sa museli prispôsobiť, že teda nedá sa zajesť, vypiť. Dokonca človek sa bojí stopujúc zapáliť si nejakú cigaretu, lebo ani fajčiť sa nesmie. Takže keď ide nejaké auto, ktoré ideme stopovať, tak sme vždy zbalili všetko ako prieč, lebo človek nevie, koho stretne. No ale ináč je tam akože veľmi dobré a sú tí ľudia v pohode. A tá Stredná Ázia, tá sa mi páči asi najviac. A opačne, ktorá krajina vás sklamala? Vy ste tam išli možno s nejakým očakávaním? Ale tak a to si netrúfam asi už žiadne povedať, lebo tie očakávania nemám žiadne nikdy. Ideme vlastne do nejakého neznámeho prostredia, kde ani nevieme, čo nás stretne. No, nebolo nikdy také, že by som prišiel domov, nejaký sklamaný, namosúrený, alebo na tú krajinu nahnevaný. To nebolo také nikdy. Je teda pravda, že najmä tu v tej Severnej Amerike sú trošku iné obyčaje, no ale tak majú to tam tak zariadené, majú to také zákony, tak to človek musí rešpektovať. Ste prispôsobili, nazvime to, hej, že ako... No, tak skôr poviem, nebudeme vyvolať konflikty. No to je asi tak. Ste tam v menšine, no každopádne sa nebudete... No mali ste nejaký doslova konflikt alebo problém, tak to nazvime, v nejakej krajine kvôli niečomu, aj možno nechtiac, nedorozumenie, že a tak to bolo hraničilo už, až... Bolo problémov, viacero sa nám stalo, že nás budali do želies ešte za bývalej Jugoslávii v Slovensku. Čiže nám... ste sedeli, ako vás zabásli? Tak nás zabásli, poraničníci nás zabásli a nás odpratali najprv na taký výsluh, potom na onakých železách, bože môj, potom dolu do koperu a no. Teraz to musíte ale vysvetliť, koho ste tam zabili. Nikoho nie, my sme sa šli pozrieť do Terstu a bol tam taký mladý aktívny pohraničník, ktorý zbadal nejakú korisť, asi aby dostal opušťák, alebo ja už neviem čo. Nech som teraz hovoriť, ako ho ten starší mazák nazval, že to je Čeko, že to si sa nemal s tým zaoberať. Takže tam sa dostali hneď pod samopal, ale tak potom aj v takom Taliansku, tam prídu karabinieri, tí vás zde môžu oprieť, ale taká zvada, riadna zvada bola, dajme tomu, keď sme išli z Iránu, sa vracali do Turecka na nejakom stopom s taxíkmi a teraz ako vyslovene nás išiel ten taxikár ošklbať, zodrať, že sme došli až do toho, že teda viezol nejakého Armenca tam ešte s nami, ten platili, ja neviem, 5, my sme platili 15, alebo tak poviem, takom pomere. S tým, že teda, ale pri nástupe do voza sme sa dohodli na niečom, no a potom ako si myslel, že teda asi padli sme z duba, alebo ja neviem čo, tak to skončilo tak, že sme sa tam, že sme tam potedy s lyžami, že sme sa rincovali o lyže, sácali, oni sa tam zbehli všetci, no, tak bolo to také dosť pestré, chceli sme mať políciu a keď potom sme povedali, že budeme mať políciu, štátnu políciu teda, že prídu, tak oni potom všetko, ako bolo po... Boli aj iné ťažkosti, ale to, no... Boli aj vážnejšie, no tak. No aj zdravotné, ako tak, že ste mali nejaké problémy, že ste museli vyhľadať niekde? Chvála Bohu, nie, nie. Mali sme problém ešte potom v Afganistane raz, ale to bola taká smola, že sme navštívili tú krajinu zrovna vtedy, keď si oni, nejaký atentátnik pred 3 rokmi bolo
prišiel na návštevu k tomu najvyššiemu tej miestnej národnej rady, alebo ako to by som to nazval, tej miestnej džirgy. Takže ho prehliadli tí ochrankári, no ale neprehliadli mu turbán. Takže piatý ochrankárov, poviem, u náš predsedu parlamentu a on seba vtedy odpálil, takže boli takí dosť nahnevaní. A ostražití, nazvime to? No, no zrovna sme cestovali cez to územie. Afganistan je kmeňové územie, takže cez územie práve toho regiónu, skadiaľ bol ten človek, tak boli strašne nahnevaní, boli takí dosť burliví, no a tá sme sa potom dostali aj ako nás tam trošku vyšetrovali a takto, no ale chvala Bohu sme tu. Ale napriek tomu na tieto krajiny, kde ste mali nejaké problémy, ste neza... Oho, nie, kdeže by. Tam tí ľudia bežní, čo sú úplne v poriadku. A lepšiu baraninu ako v Afganistane som nejedol. To ako teda... Beriete to cez jedlo, všetky tieto krajiny? Nie, nie. Ja žiadne príšery, ani takéto nejaké špecialitky nejem, ale teda... Keď sa jedná o kus mesa taký, čo môže byť hovädzina, baranina, takto ako, to si pochutnám. Takže keby ste to mali nejak identifikovať, dokázali by ste to v jednej vete povedať, kvôli čomu? Je to váš koníček? Cestujete? Záľuba? Je to spoznávanie? Alebo adrenalín až tak? Že by... To sa mieša, adrenalín, tak nie, ale je to spoznávanie, je to v podstate... Vypneme telefón koľko razy, je to oddych, relax, je to človek sám na seba sa musí, alebo teda na okolie spoláhnuť, musí s ním výjsť, dohodnúť sa a teda aj prípadné vady treba na mieste odstrániť, nedá sa čakať, že niekto príde a niečo bude riešiť, tak musíme sa sami o seba postarať. A potom vždy človek vidí nejakú novú peknú prírodu a to je to, že asi tú prírodu chodíme. Nechodíme pozerať nejaké veľké mestá. Mm-hmm. Keď sa dá, tak to musíme radšej obísť. Tak. Po vlastných stopách, myšlienkach a tak, no. Skúmaní. Mm-hmm. Dobre, kam teda na záver, kam najbližšie sa chystáte? Pravdepodobne chodíte v lete, teda v našom lete. No, či chodíte aj na zimné expedície? No a záleží, ktorý to je, ktorá strana sveta to je. Ja, tak, ale teraz pôjdeme, už tuším, že aj letenky by mohli byť. A autíčko už sa plaví cez Atlantik volade do Ameriky. A teraz by sme vlastne, v lani sme išli zo Slovenska do Magadanu. Teda tam končí cesta na konci Ruska na východnej strane. No nešla loďka odtiaľ, alebo nevedeli to prepraviť miestni špeditéri do Anchorage na Aliašku, takže sme auto odpratali domov. A teraz už sa plaví do Vancouveru, no a my za ním prídeme, no a potom z Vancouveru cez Aliašku a tak potom cez Kanadu a potom na východné pobrežie a domov s výhodnými skratkami. Dobre, máte to spočítané, koľká to bude expedícia? To je tak... to, nie je to také, to štatistiky ako nevedie. To, nie, no bolo by to pre divákov zaujímavé, že idete 46. expedíciu alebo niečo obdobné. Ale nie, no vieme, že... Minule, čo sme boli v Rusku, tak to bolo asi 18 tisíc kilometrov. No toto bude možno niečo na 10 tisíc na aute. Mm-hmm. To je tak, čo teda ako... A koľko dní to bude, to tiež neviem. Sami zdá, že to Rusko bolo 24 dní v aute a teraz toto bude tak nejak podobne alebo málo menej. Mm-hmm. Tak dobre, tak nech sa vám darí, nech sa odvšadiaľ šťastne a zdraví vrátite a ja ďakujem za váš čas a za tento rozhovor. Rado sa stalo, ďakujem.